Určite poznáte Hamletovskú otázku byť či nebyť. Práve tá bude témou tohto videa. Vítam vás pri jeho sledovaní. Moje meno je Pavol Valúch a som spoluautorom projektu Súkromný dôchodok. Poďme teda spolu na to. Byť či nebyť v druhom pilieri? To vôbec nie je jednoduchá otázka. Má na ňu vplyv veľmi veľa vecí. Cieľom tohto videa je dať vám základnú schému pre vaše rozhodovanie. Základná myšlienka druhého piliera pochádza z druhej polovice minulého storočia. Vznikla v Južnej Amerike. Úlohou druhého piliera je dať ľuďom možnosť vytvoriť si ďalší príjem. Je to ale naozaj tak a je skutočne druhý pilier pre každého? Pozrime si spolu túto tabuľku. Pokiaľ máte okolo 50 rokov a vaša priemerná hrubá mesačná mzda je okolo 700 eur, tak do druhého pilieru bohužiaľ nepatríte. Jedinou výhodou, pokiaľ ste i pri týchto parametroch v druhom pilieri, je to, že pokiaľ by ste sa náhodou nedožili dôchodkového veku, tak usporené peniaze v druhom pilieri zdedia vaše deti. Ak patríte do skupiny ľudí, ktorí majú okolo 30-ky a ich priemerná mzda je okolo 900 eur, tak skôr patríte do druhého piliera a bolo by v ňom dobré byť. Môžete mať i 40 rokov. Ak váš príjem je okolo 1500 eur mesačne, tak určite do druhého piliera patríte a druhý pilier môže byť pre vás prínosom. Dlhodobý osobný bod, ktorý je zhruba v strede, to je čísielko, podľa ktorého vypočítava dôchodok sociálna poisťovňa. Posledný stĺpec tabuľky vyjadruje, či prvý a druhý pilier bude postačovať na dôstojnú starobu. Myslím, že už každému je úplne jasné, že ani súčet prvého a druhého piliera nebude stačiť na to, aby človek mohol dôstojne žiť na dôchodku. Dnes odchádzame na dôchodok v 62 rokoch, ale naša súčasná metodika viaže vek odchodu do dôchodku na strednú dĺžku života. Inak povedané, priemerne žijeme dlhšie, takže musíme odchádzať do dôchodku neskôr. Nie je to len problém Slovenska. Stárne celá Európa. Viete, aký je dôchodok v najvyspelejších krajinách Európy? 70 až 80% priemernej mzdy v týchto krajinách. Je to suma, ktorá je vyššia ako priemerná čistá mzda v krajinách ako sú Česko, Poľsko, Maďarsko, no a samozrejme i u nás. Viem, môžete namietať, pretože v niektorých krajinách sa dôchodky zdaňujú. Ten rozdiel potom nemusí byť tak veľký, ale určite mi dáte za pravdu, keď sa pozriete okolo seba a vidíte nášho dôchodcu a nemeckého dôchodcu, že ten rozdiel je určite markantný. Projekt Súkromný dôchodok tvorí tým ľudí, ktorý si kladie za cieľ pomôcť čo najväčšiemu počtu ľudí, aby sa čo najviac priblížili k tým dôchodkom, ktoré dnes berú Nemci alebo Francúzi. Ďakujem vám za váš čas a teším sa pri ďalšom našom spoločnom stretnutí. Majte sa krásne, všetko dobré.